Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Som rád, že ste dnes prijali pozvanie do tejto relácie, že SOS. Viete, tým, že nás sledujete, tak tým nám stúpajú čísla sledovanosti. A keďže už od čias Egypta je všetko o peniazoch, tak sme veľmi radi. Úprimne, z celého srdca a navyše srdcami plných lásky, že nás sledujete. Toto je SOS. Cvičenie s Editou Papeky a jej borcami Mekim a Fekim už o chvíľu. Tak nezabudnite. Chlapci z HZDS majú taký dosť zvláštny zmysel pre humor. Taký, ako by som to bol povedal, no, škodoradostný. Možno na to doplatia ich kolegovia. Uvidíme. Teraz ma dobre počúvaj. Mám fantastický nápad. Zoberieme vedro vody, áno, a polijeme tie schody pred parlamentom. V noci mrzne ako hovado, rozumieš? Urobíme z toho také klzisko a ráno budeš pozerať, ako padajú poslanci ako hrušky. Dobre? Požičiame si od Ruska kameru a budeme sa smiať. Človek by bol povedal, že sa vlastne nič nestalo. Ale pán premiér to opäť raz zase poriadne prehnal. Človeče, fuj, vy ste ma nalakal. Kde je mína? Ježišmaria, som skoro porážku dostal, človeče. Pýtam sa ťa, kde je mína? Aká mína, človeče? Neurážaj ma, ja nie som človek, ja som nemrtvý. To je perfektné, ale napriek tomu, kto je tá mína? Ty nevieš, kto je mína? Nemám šajnu. Ty si nečítal Bram Stokerovú Drakulu? Nie, ale videl som film. Ktorý? Ten maďarský, alebo zo 49. alebo ten s Winonou Ryder, čo tam hral ten Old Man mňa. Čo Coppola režíroval, ten? No, Winona Ryder a Francis Ford. No áno, ten. To je taká blbosť. Prečítaj si radšej knihu, prečítaj si knihu. Však tá Winona sa na moju mínu vôbec nepodobala. Nebude vám vadiť, keď si teraz dáme krátku pauzu? A potom sa vrátime? Tak nebude. Keď chľab prekvapení sa stáva vtrhnutím do povinností, počasto balansuje nad tým, čo a ako ďalej. Rozum a či srdce má ten pravdivý tón. Nevie to snáď teraz, ale matička zem a čas sa spoja, aby pravda mu podhalená bola. Ja. Áno. Čo to robíš? Miláčik. Som tehotná. Vy mi chcete povedať, že vy ste grof Drakula? No jasné, že som grof Drakula. A kto by som podľa teba akože mal byť? Ten z Bulhár, z Rumunska či odkiaľ, hej? Áno, z Balkánu. Kde je mína? Prepáčte, ešte ja jednu otázku môžem? Čo tu potom robíte v SOS na Slovensku? Známi mi povedali, že tu kedysi mínu videli. Vylúčené. My tu máme len jednu kolegyňu, Petru Polnišovu. Ako vyzerá? Taká... Mám fotku. Peťo Sklár, Dano Dangol, to som ja. Roman Pomajbo, to je Peťa. To je ona? No. Čo blázniš, veď moja mína je štíhla éterická blondína s modrými očami. Kde je mína? No však hovorím, že neviem, kde je mína. Dobre, moment. Keď tu skončíme, tak sa pôjdeme spolu pozrieť na internet. Kam? Dobre. No, potom to vysvetlím, dobre? My si dáme krátku pauzu. Ale vrátime sa späť.
Predseda parlamentu má nejaký problém. Prerušuje pravidelne hlasovanie a vždy si potrebuje na 5 minút niekam odskočiť. Nám sa podarilo zistiť, kam to stále uteká. Vážení a milí, potrebujem 10 minút pauzičku, dobre? Víno, pivo. Takže si dáme 5-minútovú pauzičku, jasné? Vidíš to? Zase, vidíš? Minule na to potreboval 7 minút. No. Takže máme ešte 3 minúty. Snad ma nikto nevidí. Poďte, chlapci. Tak. Toto je sneh. Sneh. Opakujte po mne, chlapci. Sneh. Výborne, chlapci, výborne. A pod snehom je tráva. Tráva. Opakujte po mne, chlapci. Tráva. Veľmi dobre, chlapci, robíte mi radosť. A toto je... Už sme sa to učili, chlapci. Čo je to? Správne, chlapci. Toto je strom. Veľmi dobre, chlapci. No, ako by som vám to povedal, ten chlap sa bicykluje. Čo si to spravil, syn môj? To bol môj bicykel. Poďme ďalej, chlapci. Čo si chorý, čo hučíš? Cesnak. No, však to... Čo? Cesnak. Však to je moja obľúbená pochutina, ty. Ale ty si fakt není normálny, čo máš chyták, ty? No. Čo, jak je toto možné? Ukáž. Dobre, to mám tuto vzadu. Ale ako teraz to je... v salóne Linda tam a robili trošku... Neviem, či môžem byť spokojný s tým. Ale ja vás vidím v odraze, však to čo No a? je? Počka, nezostaruje ma to trošku? To je vrchol toto. Daj to preč! Daj to preč! Čo blázite, však to je Real Madrid, futbalové družstvo. Daj to preč, tých nenávidím! To prečo? Real Madrid. Víš, koľko som na nich vsadil? Celý rodinný zámok, všetko je preč. Na nič. No, moment, ale o tomto Bram Stoker vôbec nepísal. No jasné, že nepísal, lebo vtedy Real Madrid ešte asi nebol, že? Krátka pauza. Slovensko sa zase raz poriadne zaskvelo. Pekne prosím, do dnešných dní si všetci mysleli, že mamuti vyhynuli. Dobrá správa. Nevyhynuli. Pán Spišiak našiel ešte 2 kusy. No naši odporní pytliaci jedného z nich zajali a upálili. Viac o tom Peter Buli a Spišiak. Tak, pán Spišiak, ako ste tých mamutov vôbec našli? Bez poznania minulosti nemôžeme efektívne riešiť súčasnosť. Isté, ale takýto objav. Koľkí mamuti ešte žijú? V súčasnosti žijú už len 2. A tento na tomto obrázku je... Je brat slávnejšieho brata Alojza. Aha. V tomto prípade sa jednalo o vraždu. Bože, to je ten, čo... Ho brutálne celú noc mučili, bili, A potom ho... odviezli
na cestu, kde ho všetci 6 po jednom strelili do hlavy. Takže ďalší mamut je fuč, čo? Asi sa dopracujete k takému istému záveru, jak sme sa dopracovali my. Tušil som to. A čo pytliaci? A potom sa všetci vybrali do Bratislavy. A mamut Alois? Bol násilím unesený skupinou osôb. Tiež. A nevieme nič o jeho... výskyte alebo mieste zdržiavania sa. Ale ináč cítite, že je to akože v poriadku. A ako vidíte, darí sa nám. No, to vidím. Vítajte v hre Ruku na to! Finančná hra, v ktorej to naozaj iskrí. To nie je elektrina. No nič, stačí, keď si kúpite tiket a ste v hre. Nič nepotrebujete vedieť, môžete byť tupí ako briketa. O to lepšie, presne ako náš dnešný súťažiaci pán Alois. Dobrý večer, pán Alois. To akože ja? Komunikácia s ľuďmi, pokoj. Samozrejme, že vy, pán Alois. Koľký ste tam? 26 je vás tam? No. Pýtam sa, že či akože ja? Pravidlá sú veľmi jednoduché. Pred sebou máte 2 gombíky. Žltý znamená po A, zelený po B. No to je jaká blbosť, však ja mám 7 gombíkov na svetri a 2 na košeli. Asertivita, ruku na to. Ale nie na svetri a na košeli. Pred sebou máte 2 gombíky. Žltý je po A, zelený po B. Aha. Ja tu mám nejaké pokazené, ja tu mám červený a modrý. Je to finančná hra, musím to overiť. Áno, červený znamená po A, modrý po B. Otázka znie. Šošovicový prívarok obsahuje po A šošovicu, po B avokádo. Čo mám teraz tlačiť? Si profesionál, máš na to, ruku na to? Poprosím asistentku Táňu, aby ukázala pánovi Alojzovi gombíky. Pán Alojz? Alojz! Nie tieto gombíky! Vy ste od posledného týždňa dospeli. Hráme ruku na to! Alojz! Táňa, miesto. Otázka znie. Šošovicový prívarok obsahuje po A šošovicu, po B avokádo. Však sa pýtam, že ktorý gombík mám stlačiť? Po A šošovicu, po B avokádo. Ty si nejaký múdry. Aj čo je toto avokádo? No, avokádo to je také ovocie, ktoré je, keď sa prekrojí, tak je to... Ja hrám o peniaze, alebo vy hráte o peniaze? Ja nie som povinný vám to vysvetľovať. No, nie je to jedno, stlačím červený. Trafil? Postupujete? Druhá otázka znie. Šošovicový prívarok obsahuje po A šošovicu, po B papáju. Mám otázku. Čo je to papája?
Keď som ju prvýkrát videl na plese, tak som vedel, že Mína musí byť moja. Ale ten odporný, nechutný, štrbavý Van Helsing stále niečo tušil a nedal pokoj, rozumieš? No, na začiatku Mína bola na 17%, už tak trošku nemrtva, čo nie je zlý začiatok, vieš. Tak ale, to ste tak zamilovaní? To odvtedy ho hľadáte? Odvtedy. No ako ste prežili, človeče? No, ako sa dalo. Nejaký čas som robil v Červenom kríži, potom som robil v polných nemocniciach. Tam si vždy dá človek trošku, má prísun, vieš. Tam som si vždy trošku sosol a potom som robil pre KGB. To bola bomba. Tam som pribral, človeče. A veľmi spokojný som bol, keď som robil pre sicílsku mafiu. Tam som si mohol obeť aj vybrať a potom kompletne vysať. Perfektná robota, perfektná. No a teraz robím na ministerstve kultúry. Ministerstve kultúry? A čo? Human resources. Aha, a to je čo? Ľudské zdroje. Vysvetlím ti to? Krátka pauza. Možno si niektorí z vás myslia, že poslancom stačí ich mesačný plat, aby vyžili. No nestačí, vážení občania, nestačí. Niektorí si pokútne zarábajú dokonca priamo v parlamente ako poisťovací agenti. Dosť vrchol, že? Dí, Fero, počúvaj, tam hore chce ešte niekto poistiť, tak utekaj, dobré? Poď bežím. Ja vybavím zajaca. Takže, pán zajac, keď to tu podpíšete, tak môžete získať na konci svojho života až 27 korún. Komplet ma poistíš. Blá, blá. A tu je druhý príklad. Tuto podpíšte, nechcem na vás tlačiť, ale podpíšte to hneď. Tuto mu ukáž, kde to má podpísať, dobre? Ale tu sa zriekam celého svojho majetku. Ukáž mu to. Toto je poistenie v zahraničí. On tomu nerozumie. Preplácame vám to len vtedy, keď vás štipne mucha cece. No čo, moja Mica? Jaká je papekina mosúrená? Jak jej od hnevu para z uší fičí? A ty sa mňa pýtaš, že prečo? No kúknem na svoj pupek, že tam nájdem zašifrovanú odpoveď. Tak ja sa tu snažím ako kobra kráľovská. A ty doma zabalená deke a nič? Tebe nevadí, že vypadáš jak si seleriečný? Čo si v noci do škraní šunku schovávaš, aby ti ju vlastné decká nezežrali? Už aj to úbohé psačé zvíra si donútila k výpovedi. Nech ti pravdu poví, či si sexy, alebo ne. A ono na to, že how do you do, takže ne. A tebe musí mozek zamrznúť, aby si pochopila, čo od teba chcem. Tak okej, vytáhni telku na dvorček, stáhni dolu gati. Ideme otužovať. Meky, peky, dolu gati. Jak u debilov. Švacnem jednu. Porádne. A ideme. A, raz, dva. Jaká kosa. Cincule mi trčá z nosa. Vyšvácam sa porádne. Sadlo samé odpadne. A ideš. A cvoč. A nech jedna ladvina nezostane suchá. Nech jedna nezostane celá. Porádne. A nešetri sa. A porádne. Otužuj. Otužuj. Áno. Daj tomu telu. Daj. Chápeš? Švihaj si. Porádne. Padavka. Jaká kosa ištene? Čo som sprostá? Že do toto vymyslel. Nehaj tak. A nezer! Ukáž to sem, to čo máš. Ale... No ukáž. Ale nie. Ale nekašli sa. Ale to sú moje. Ako malý chlapec, poď ukáž. Pochvál sa, čo? To je z dovolenky v Chorvátsku. Áno, v Chorvátsku. A kde ste boli? Tole, na Istri, na Brači? Teplá voda bola? No, také, čo ja viem, divné počasie. Toto je kto, prosím? Toto je kto? To je pán Vojtek.
Čo blázniš, toto nie je pán Vojtek, toto je moja Mína. Ale kdeže, to je pán Vojtek, to je zodpovedný pracovník tu v slovenskej televízii. Mína moja, predsa som ťa našiel. Kde sedí? No nič, ja si ju nájdem. Ďakujem ti. Urobil si mi naozaj veľkú radosť. A za to ti dám malý darček. Urobím ťa nemrtvým. To je nejaké nedorozumenie, to je pán Vojtek. Počujem. Čau. Ja už musím ísť. Dovidenia opäť o týždeň. Alebo o 100 rokov. Musím ju piť, len vtedy som fajn. Už snáď tušíš, žila mne bráň, prestaň ma srať, ak prídem k vám. V trúhle bývam, vieš, hladný som, musím sa najesť. Vycicaný budeš stáť, tak musím už ísť, krv mu vyciciať, z nej nedám iný. Tak musím už ísť, chutný jak káva, 6 litrov si dám. Už nie si živý, musíš ju piť. Odchádzam, viem, tvár je bledá, si tvor upírí. V trúhle spať budeš, hladný jak netopier budeš. Odpísaný celkom sám, tak musím už ísť, krv mu vyciciať, z nej nedám iný. Tak musím už ísť, chutný jak káva, 6 litrov si dám. Tak musím už ísť, krv mu vyciciať, z nej nedám iný. Tak musím už ísť, chutný jak káva, 6 litrov si dám. Od roku 1762 vysel Kakačeň Martinéry mladší, rodený Slaný, 102 ľudí. 157 sa stalo nemrtvými, ďalších 11 zostalo nezvestných. O Kakačeň Martinérim vieme do dnešných čias len toľko, že nemal rád cesnak, kríže, striebro a Real Madrid. Keď ste ho spoznali, tak prosím volajte 158 alebo krvnú banku. Vďaka. Tak zmier sa s tým, už nie si živý, si tvor upírí. Uá! Čoha? Čo si chorý? Ukáž sa.
Pipi! Chlapci z HZDS majú taký dosť zvláštny zmysel pre humor. Taký, ako by som to povedal, taký škodoradostný. Možno na to dopliatia ich kolegovia. No uvidím. Ešte raz dopliatia. Slovensko sa zase raz zaskvelo. Pekne prosím, do dnešných dní si všetci mysleli, že mamuti... Ešte ani raz? Ty kokso. Musím už ísť. Bolo mi fajn. Potrebujem o číslo väčšiu. Tak si to uži. Neublížil som vám. No, na to svetlo. Ideme na to?